Ale aby jsme nezostali dlžní někomu něco, tak ak byste považovali něco za potřebné ještě nám všetkým povedat, kým možno prejdeme do nějakých kuluárových debat, ale tak je priestor. Pokusme se to vyjadřit, tak... To máme jedno, čo se vyjadřit. No, samozřejmě, to otvárali to priestor, ale ještě sa hlásil, možno, že ještě někdo něco chcel povedať, Jirka. Takže nech sa páči. Taký krátký vstup by som chcel dať, že pre mňa bolo veľmi pozbudivé. Som našiel na webe služe, bolo tam video s taký rozbor, alebo rozbor to bol, neviem, či profesor Žíha, alebo kto to tam dával, o encyklike Laudato Si, tam bolo to ako 2 roky dozadu to bolo. Jo, to je Jiří Nečas. Nečas. No, tak snáď. No, a bolo to veľmi ako zaujímavé, bolo to zaujímavé podané v tom zmysle, že on ako evangelík, hej, si to preštudoval a našiel si v tom veci, ktoré ho ako inšpirovali a ktoré ako považuje za ako rozumné myšlienky. A to sa mi na tom páčilo, že akože služ je taká otvorená a že dokáže hľadať v spoločnosti alebo v tom medzi tými tvorivými ľuďmi alebo medzi tými ideami, čo kolujú, dokáže hľadať, dokáže si vybrať a dokáže to potom, myslím si, že zakomponovať do toho, do tej svojej existencie, hej? Že sa dokáže aj takými to, by som povedal, ako takými, nechcem povedať, že transcendentálnymi ideami inšpirovať, ale že dokáže byť taká ako otvorená a že dokáže, to je ako prejav života schopnosti z môjho pohľadu. No. Jirka Nečas má teďka v Envigovice článek Životní prostředí, ovšem má Bible a je velmi zajímavý, velmi podrobně rozebírá vlastně, jak to je. Dobré, děkujeme pěkně. Laco nevydrží. Ne, to já vydržím. Ne, já zvojím. Já nemusím mluvit, já jenom... Ne, ne. Ide mi o to, že ja teda v tej svojej prednáške som mal vymedzenú rolu toho pohľadu zvonku, ale existuje ešte určitá súčasť môjho života, ktorá by sa dala nazvať pohľadom zvnútra. A teraz už to nechcem nejak ako rozoberať alebo pridávať, len tri veci, ktoré dám ako podnet. Myslím si, že toto by nemala byť posledná diskusia na túto tému. A tie tri veci sú, prvá vec je, že vlastne tá nebratislavská sféra vlastne tu je veľmi málo zastúpená a veľmi chýba. Ja napríklad som cítil veľmi silne, že tie väzby, keď sa popisovali napríklad väzby na úrovni vedy slovenskej a českej, tak ako Košice boli vždy veľmi silne orientované na Prahu. A tam je proste celý rád vecí, ktoré to vôbec ako nezazneli a nemá cenu to teraz ako otvárať. To isté platí o oblasti, by som povedal, ktorá je mimo trošku, alebo ešte povedzme, je tiež vedecká, ale týka sa spolupráce veľmi úzkej slovenskej a českej, ktorá posúvala na Slovensku aj v Čechách. Spomeniem ornitológov, spomeniem entomológov a ďalšie skupiny ľudí, proste, ktoré mali veľmi silné východoslovenské pobočky, ale myslím si, že toto je teda analogicky aj
na ostatných častiach Slovenska, že to není len proste, že ten prírodovedný a biologický element by som pridal k tomu geografickému a krajinoekologickému, lebo bol veľmi silný. A tretia vec, ktorá trošku ako, ja to cítim, lebo ja som vďačný jednému človeku proste, ktorý je, proste nikdy nebude v žiadnej dejepisnej knihe, nikdy o ňom nebude hovorené ako nejakom významnom v čomkoľvek, keď tu boli tie mená. A pritom si myslím, že proste to je jeden z ľudí, není jediný, ktorý má proste absolútne ako enormnú zásluhu na tom, že vôbec vznikalo to podhubie a tí ľudia, ktorí do toho vstupovali. A je to jeden pán docent, ktorý už zomrel a ktorý proste učil v Košiciach a bol z Brna a proste učil vlastne pedagógov biológie a ekológie, dokonca on už tam mal tá ekológie, keď sa to ešte tak nesmelo nazývať, ale to nikto nevie. A vlastne celú, ja neviem koľko generácií učiteľov stredoškolských alebo základných škôl na východnom a strednom Slovensku on vlastne pripravil a vlastne umožnil potom, že tí učitelia učili ľudí, ktorí potom vstupovali do týchto iniciatív a tak ďalej. A posledná drobnosť je, ktorá tu trošku akoby nezaznela, že boli také spontánne, ja neviem, jak to mám nazvať, proste environmentálne a biologické a ekologické, neviem, jak to tak by sa to teraz nazvalo, projekty vzdelávania detí mimo školu, to boli rôzne súťaže, biologické olympiády a tak ďalej, kde tá spolupráca Československa už pred, teda dlho pred zmenou režimu, bola veľmi, veľmi úzka a vzájomne sa to oplodňovalo. Že toto dávam ako len návrh, ako vôbec to environmentálne vzdelávanie, ako sme moc nerozobrali, že to dávam do pozornosti, do budúcnosti, lebo tam je proste, tam tá história je ešte proste akože veľmi bohatá, spoločná a ešte dneska sa z toho žije. Tak, toľko som chcel dodať. Ďakujeme. Jana Lacika. Ak to bolo smerované aj na mňa, tak ja som to aj naznačil, že to je taký obmedzený pohľad, kde skôr sa opierame o nejakú aj skúsenosť, kde sme nejakým spôsobom boli zapojení alebo viac sme boli informovaní. Ale mi to je jasné, že toho existuje úžasne veľa a ja to nebudem teraz vymenovať. Čo by ma teraz napadlo práve v duchu toho takého kritického pohľadu. Dobre, ďakujeme. Ja by som len na takú tému, o ktorej sa dá povedať, že sme ešte nič nehovorili, že vlastne, keď sa tak pozriem okolo nás, tak my sme tu takí kmeti. To sú ľudia, ktorí už majú veľa spomienok a už menej cieľov. A musíme na to myslieť, že biologicky to raz akože teda poznie. A skončí to len preto, lebo už budeme starí. To znamená, že asi by tu s každým rokom malo byť viac a viac tých, ktorí už ešte nemajú na čo spomínať, ale majú veľké cieľe. Takže potrebujeme omladinu. Ano, existuje spousta projektů, které se nazývají mezigenerační učení, tak něco takové. Ale že aby tu mezi námi byli, že? No. Já vím, že taky lidé jsou, kteří rozmýšlejí takýmto způsobem, je veľa mladých lidí, kterým jsou tyto věci jako vlastné a chcou tak žít. Ale ta stužka, já nevím, jak je to s vekom, kdybychom si urobili prieskum. Každý rok sme začali s vami. Každý rok sme skončili preto, že to nebudem aj robiť. Ja to len budem glosovať. Mladí kolegovia z univerzity a z dvoch ústavov akadémie ma prizvali do projektu, ktorý je o starnutí. Dotýka sa starnutia a mestského prostredia. Ja som si povedal, prečo ja som tam v tom jediný, ktorého sa to týka, tak to bolo také zaujímavé a potom si povedal, možno, že chcú vidieť aj niekoho, kto zaujíme nejaké stanovisko a pritom je to aj jeho problém. A jedna vec je taká zaujímavá, niektoré spoločnosti európske starnú dlho, vrátane českej spoločnosti, tá starne dlho.
ale slovenská společnost zostala neskutočne rýchlo a nevysporiadala sa s tým. A preto možno máme na tie problémy. A je to obrovský problém, že zatiaľ sme sa nevyrovnali so starnutím, ktoré úžasne rýchle. Nepomerne rýchlejšie ako napríklad v Česku. No? Tak, Janko, nech sa páči. Ja len nadviažem, že asi by sme si teda mali povedať, či alebo rozmýšľať o tom, asi si to nepovieme, nie? Či Stúžie splnila svoju historickú úlohu a postupne s nami zanikne, alebo či teda má ešte ďalej nejakú úlohu a potom teda nejak sa snaží to dostať ďalej mladšej generácii. Ale to je práve tá vec, že či vidíme, že má úlohu a potom to chceme odovzdať, alebo či vidíme, že dobre, tak urobilo už svoju nejakú úlohu, splnilo a postup nebude končiť. Čiže toto je jedna poznámka. Ja či ty si tu najmladší, to si? Neviem, nepoznal. A potom druhá poznámka je, čo sa týka spolupráce s vecami. Ja poviem moju osobnú skepsu. Ako pak Stúč vytvárala podmienky, pretože čo sa nedalo zrealizovať cez akadémiu, tak napríklad ja v rámci energetiky, tak nedalo sa to pod menom geografický ústav akadémie, tak to išlo pod menom Stúč. Ale teraz ako nevidím taký záujem u mladšej generácie robiť to týmto štýlom. Alebo možno tak nie, ale nemyslím si, že to nie je potrebné, lebo stále možno, že majú skôr autocenzúru, alebo ako. A druhá vec teda v tejto súvislosti je, že ja osobne po tom, čo sme urobili stratégiu trvalého udržateľného rozvoja, alternatívnu energetickú politiku, keď poviem len dve veľké veci, z môjho pohľadu, ako skutočne veľké, a vidím, že to skončilo v šuflíku, takmer žiadny oni. Ja konkrétne poviem, v 98. som odovzdal dizertačnú prácu, ktorú čítali aj na ministerstve hospodárstva, kde som upozorňoval, že pozor, môže nastať situácia, že nebudeme mať plyn. Že nám ho zastavia, lebo 99% ide z jedného smeru. 2000, neviem, prvom, sa to stalo. Ako 10 rokov predtým som to povedal, napísal. Proste ja som skeptický v tom robiť niečo vedecky, keď to aj tak u úradníkov skončí v šuplíku a žiaden výsledok. Tak ja nemrám energiou na veci, ktoré akože neprinášajú nejaký alebo veľmi malý efekt. A obdivujem ľudí, ktorí sa stále akože dokážu nakopnúť a napriek tomu stále ešte prinášajú nové veci, ktoré skončia v šuflíku. Čiže toto je, čo sa týka prečo veci neparticipujú, alebo že mala podpora zo strany vedcov. Možno, že sú pragmatickejší. Ja som sa smerom do nevládnej sféry, pozor, mimovládnej, nie? Nie, ako smerom vláde. To je ako sú dve veci. Len práve, že proste keď nie je výsledok, tak asi stracej motiváciu. Aspoň ja som stratil. A tretia vec, ktorú som ešte chcel povedať, že mne to tuto zaujímalo, že možno, že by stalo za úvahu, sme pozerali do minulosti, ako to fungovalo spoločne medzi Čechmi a Slovákmi a ako teda v tej prvej republike bolo. Mne napadla idea, že možno by bolo zaujímavé zmapovať, ako to teraz v určitom zmysle Slováci vracajú Česku. Koľko je tam teraz slovenských profesorov, slovenských ľudí? Teraz nehovorím o Babišovi a negatívnych príkladoch, ako proste, ale o pozitívnych príkladoch, že v podstate či teraz ten proces treba doplniť ten obraz o túto časť súčastu, že proste. Takže toľko. Čo si ešte napísal, tie veci, aby som sa pripravil? Bude asi reakce na Jana. A sice ja si myslím, že to, co sme říkali předtím, nebo co ste říkali tady
ohledně toho, že my už jsme starý, takže ne, jako ty cíle už si nestavíme takto. Ale Stuška si přece stavila ty cíle a má ty cíle. A ty cíle jsou stále nenaplněný, ale by mal do reálu. Ale stojí za to, jako pořád je jako mít před sebou. Jenže problém je, náš problém kolikrát, a to si řekl v tom druhom, že prostě to končí někde v šuplíku, nebo že prostě to. A je potřeba se možná poučit od těch mladších, kteří na to šli jinak. Jo? Který třeba u nás to hnutí duha. Jo? Ty nešli na to takovýmhle způsobem, ty prostě si řekli, no, ty obecní strategie, to je jako k ničemu. Oni na to šli jako ze zdola a oni šli třeba v té energetice, že jo, postupnýma těma cílema, až došli taky k tomu zobecnění a jako koluje tam ohledně toho, že by se měli snižovat to CO2 jako přímový zákon, k tomu dokonce to bylo ve vládním prohlášení. A nakonec, jako, jo, že prostě kombinují ty... Dostala, tak aspoň nepřímo, do toho vládného výhlášení to dostala duha, myslíš teda jako... To dostali duháci, no, to tam dostali duháci. A to znamená ale, že k tomu oni musí dělat akce, že třeba ten, to, když byla novela toho zákona na ochranu přírody, to byl obrovský průšvih, že jo, do toho Laco už za tvých dob nikdo nechtěl šáhnout, protože bylo jasný, že prostě za toho, za ty konstelace parlamentu, že to dopadne špatně, jo. No ale ty duháci prostě těma svýma aktivitama, tím, že sbírali prostě, sebrali, já nevím, asi 64 tisíc podpisů a podobně ohledně ty Šumavy a tak, jo, a za lepší zákon o Šumavu a tohleto, tak oni vlastně do určitý míry paralyzovali ten tlak těch jako druhých a skutečně se podařilo, oni pak pracovali jako s těma, jo, oni do toho jdou, ale tak, že potom i pracují s těma poslancema a podobně, jo, to je to důležité. A tohle všechno prostě pak má jako už jiný, jo, to už má prostě jiný, to je ten lobbing a tohle všechno. A co se týče těch mladých, to je teda naše základní, to je ten náš základní problém, to je jasný. Ale jediná šance by byla prostě nějak jako ty študáky znova oslovit. My jsme kdysi měli, já jsem to co vyřekal, my jsme kdysi měli ty mladý, jako, že ty si vlastně dělali ale svou, jo? Byli při Stuži, my jsme tehdy měli ten domeček, že jo? Tak tam se mohli scházet a tohle a všechno to, ale dělali si to jako po svom. To je ten problém, jak jste tady říkali, že prostě když ty mladí přijdou třeba na ty naše semináře a tak se tam někdy stydějí, prostě tam vidějí kvety a podobně, tak jako se tam stydějí nějak vystupovat víc nebo tak, že jo? Ale chtělo by to prostě, aby oni si něco jako dělali samostatně, ale to je samozřejmě velmi problém. Ak možno dobro, jedno je to, že tým, že mám deti vo veku 26 až 28 rokov, čiže približne tá generačná skupina, ktorú by nám okrem iného malo vyzasi, tak sledujem, že ako oni komunikujú tieto problémy a všímam si, že chodia na podujatia a diskusie s rôznymi aj environmentálne orientovanými ľuďmi od nás a od Čiech alebo do zahraničia. A že tam sa veľmi živo diskutuje a sú to niekedy 100-200 ľudí v nejaké veľké aule. Čiže to presne, čo k nám nepríde jediný živáčik tejto generácie, tak tam príde 200 ľudí. A tam naozaj veľmi zaujímavé, podneť, my sme dostali zázrakom Hanu Librovú k nám na diskusiu do jednoho pomerne veľkého klubu. A tam ten klub bol plný a tá sa takto, a keby ona už nebola unavená, tak by sa ešte ďalšie 2 hodiny diskutovala. Nesmierne hlboké a úprimné výpovede, tí ľudia tam odznievali, ale asi v živote by nepíše na žiadnu schôdzu. Že či na to, možno nejdeme v tomto úplne zle, že či by sme sa mohli, nemali trošku infiltrovať my medzi mladých a nesnažiť sa infiltrovať mladých medzi nás. Lebo my tých mladých logicky svojím spôsobom odstrašujeme, bez ohľadu na to, či tu budeme nejaké zjavovať múdrosti biblického typu, alebo je to prirodzené, musíme si to uznať, ale naopak oni nás celkom príjmu, keď tam budú vo väčšine, keď ich dokážeme niečím osloviť a inšpirovať a
oni tam nesedia ako nejakí bubáci. Keď tam už prídu vo svojom voľnom čase, oni tam chcú diskutovať, chcú sa niečo dozvieť, chcú si ozrejmiť svoje neistoty a podobne. Že či napríklad to len ako náme, či toto by nebol recept, že otočiť toho 180 stupňov, ten náš prístup. A tým pádom by sme mohli naozaj efektívne získať možno stovky ľudí, nie je tak, že úplne na našu stranu, ale aby uvažovali o týchto našich témach, aby sa stali súčasťou ich myšlienkového sveta, do ktorého zatiaľ možno vôbec ešte nepatria. Ale sú otvorení vonkajším podnetom a chcú uvažovať o všetkých dôležitých veciach, len nemá ich do tak nakopnú niekedy. No, dobre. Ale že ak teda, keď skončí táto diskusia, nechcem ju prerušovať, že potom by sa to prihlásil takým pár organizačnými vecami. Áno. Ešte Ruby sa mi niečo chcela. Ja som ešte chcela vlastne na Janka reagovať, čo si hovorila, ale trošku sa to týka vlastne tejto poslednej témy, že keď si hodnotil v podstate ten rozdiel, že tie mladí dnes sú také akože zameraní len proste veľmi úzko a tak ďalej, že je to samozrejme podľa mňa ako spôsobené naozaj vonkajším tlakom proste celej tej spoločnosti a celého, jednak aj tých globálnych problémov, ktoré nastupujú, sú oveľa ťaživejšie, než sme ich my kedysi vnímali, ale vôbec aj tá spoločnosť, akým spôsobom, aké výkony vyžaduje proste od jednotlivých ľudí. A druhá vec je, že oni možno podvedome, neviem, ale v podstate týmto spôsobom, že to je asi cesta, akou oni môžu riešiť ten problém, že aby tie veci, ktoré oni, ako, ku ktorým oni dospejú, aby v tom šupliku neskončili, ne? Že sa naozaj zamerajú veľmi pragmaticky na nejaké úplne konkrétne veci a tie presadzujú a tým pádom sú možno v konečnom dôsledku oveľa úspešnejší než my s nejakými komplexnejšími prístupmi. No ale v podstate to, čo si ty, Maňo, hovoril, tak to je vlastne, akože to by naozaj bola akože veľmi dobrá symbióza, lebo tým, že oni vlastne musia ísť pragmaticky za tými vecami a presadzovať ich, lebo aj tie problémy už sú tak nakumulované, že už si naozaj vyžadujú konkrétne pragmatické riešenia, tak vlastne by mohli akože celkom dobre privítať a mohli by sme ich aj inšpirovať, keby sme fakt akože do toho ich prostredia a do tých ich problémov prišli. A možno aj práve, neviem, či s odťažitejšími pohľadmi a prístupmi, ale v každom prípade komplexnejšími a možno aj nejakými životnými skúsenostiami, ak by sme to vedeli dobre povedať, aby nás nebrali ako nejakých mentorov a tak. A že vlastne to by bola potom také celkom dobré spojenie. A potom sú sociálne siete, kde mám celkom dobré skúsenosti s reakciou mladých ľudí na tieto témy. Skôr opačný efekt takéto veci. Im ako keby stačilo sa vyhovoriť tam a potom sa už nechcú inštitucionalizovať, už nebudú robiť niečo, čo je organizované. Povedia si asi napríklad svoje. A je to veľa povrchnejšie. Končí to, takže proti nám toto. Ja si to nemyslím. Ja som teda veľmi rád, že to Maňo povedal, lebo ja som akože srdcom odjak živa a stužák, ale nie som formálne členom, takže som si netrúfal ísť až do takýchto slov. Za to som tam napísal za seba len, že nové formy komunikácie, ale presne teda o tomto som uvažoval. A skutočne si myslím, že proste ako sú asi aj mladí ľudia, čo majú radi filmy pre pamätníkov, ale proste není to veľká väčšina, a ide proste skutočne o to otočiť proste a riešiť s nimi ten problém. To je proste, no to je jedno, ale proste, že oni dostávajú otázky na svoje, teda odpovede na svoje otázky, inšpirované tou skúsenosťou a aj tým konceptom, než proste prísť s tým, že akože najprv je ten koncept a potom, keď pochopíte tú komplexnosť, tak budeme sa baviť. Hej, a toto je skutočne veľmi, teda súhlasím, že to treba otočiť proste a potom sa možno vygeneruje proste nejaká ďalšia generácia, ktorá bude akoby tlačiť túto ako celkú myšlienku ďalej. Ale ja si teda skutočne myslím, ja už som to zažil niekoľkokrát, že sme takí proste fosílie, no. Živé fosílie. Nie, ale mám to, tá cesta tam je proste. Ja tomu akože veľmi úprimne verím, len ide o to prekonať tú prvotnú bariéru, tam je proste ten blok na tom začiatku. No. To je môj silný pocit. A to mi rekme, to dělá v Hradci Králové. Se chodí do škol. Merko si trošku daří, ne? Mm-hmm. Ale my jsme vždycky jsme doufali, že to řešení přijde od pedagogů. Mm-hmm. Ve stužce jich je spoustu, jo? Mm-hmm.
ale tohle to řešení nepřichází, jakože by pedagogové přitáhli nějaký studenty většinou. Takže tady ta cesta asi není. Ne? Jo. Já už úplně poznámek, ale ono to, co se říkáš, tak zajímavé, že prostě jsem v tom European Ecoforum, tak tam už je to úplně hrozný, tam prostě jako to zestálo o těch 20 let, za těch 20 let, jako prostě to je hrozný. Ale zajímavé, že v tom lidí, určitě tam to není takhle jako progresivní, není to ten rok za ten rok stárnutí. Ale taky jako ta generace je tam těch lidí daleko víc starší. A teďka jsem měl chtěl mít ještě jednu úplně nesouvisející poznámku, ale přesto tady zase bylo řečeno docela dost historie. A ta historie se, když už jsme tady teda ty šedivý kmeti, ta historie se docela ztrácí to elementálně. Jsem rád, že jako někdo chce dělat ten výzkum, třeba prostě ekologická sekce biologické společnosti, to je, ten Bedřich stále tam má prostě ty šanony z toho a nikdo ten výzkum nějak jako se udělal nechce. Dobravka Olšáková tam byla a má to vlastně deníčku jako jeden z cílů. A to je na ty vědce to hlubší. Ale to trošku mělčí, co zase má vliv jako vlastně potom permanentní, tady potom jednu zase moji oblíbený job je ještě Wikipedie. A například teďka byly prezidentské volby a Římský klub, v momentě, kdy se najednou narazil na ten Římský klub, tam třeba prostě v češtině byl šílený článek o Římském klubu, který přesně podporoval to, že je to jakýsi prostě Svobodomurary. Ano, ale ještě ty řebnáři nejsou nic škodlivýho, jo, jako ve skutečnosti, že jo. A třeba jako to jsem se snažil rychle teda jako změnit k nějaký realitě, ale nakonec i tady v jedné prezentaci bylo z té Wikipedie použitý text jako, jo, přesně, ale ten text je ve skutečnosti text toho. No, to je jedno, teďka. Z webu stůže, jo, jako, jo, ale opravdu tohleto, a například slovenská stůž má zatím stále za predsedu Maňa. Na Wikipedii, jo. Tam jsem aj predseda strany zelených, ktorej jsem nikdy nebol. A keď to vytkneš novinárom, tak povedem, pán Hluba, my vieme, že ste neboli, ale ľudia vás tak berú. No, ja na tým Wikipedie v podstate každému to jde, co stačí vyeditovať, jo? Tak, jenom taková krok stranou. Dobre, fajn. Takže môžeme toto uzatvoriť. Ďakujeme všetkým, ktorí... Všetky sa aktivne zapojili. Bolo to zaujímavé teda aj z toho pohľadu tej retrospektívy, ale to je tiež dôležité, sme to hovorili, že aj dobre, že mladá generácia teda z toho naozaj má záujem a veľmi zaujímavým spôsobom sa snaží to uchopiť, ale zostáva pre nás jednou z tých úloh nejakým spôsobom asi nájsť ten spôsob komunikácie s tou mladou generáciou. My to vidíme, ktorí stojíme za katedrami, že to vôbec nie je jednoduché a že len časť tej mladej populácie je schopná komunikovať, možno preto, že sa chce niečo dozvedieť a tá väčšina je taká veľmi pragmatická, lebo použijem slova jedného významného rakúskeho filozofa, lebo my sme sa dostali do situácie, teda v tej sfére vzdelávania, že vôbec nie je dôležité vzdelanie, ale dôležité sú kompetencie. To znamená, aby ten, kto má nejaký papier, aby má nejaké kompetencie, ale vôbec nemusí byť vzdelaný, čo konečne vidíme aj v praxi medzi politickými elitami a tak ďalej. Takže, ale asi je našou úlohou, keďže štatisticky je pravdepodobné, že budeme postupne odcházať, tak ešte nájsť ten spôsob komunikácie, aby niečo z toho odkazu sa prenieslo aj k
té mladé generaci, aby mohla intenzivnější se možná i těmi problémami, kterými jsme zasvětili možná desítky roku, mohla se věnovat, protože to stojí za to, lebo je to téma o budoucnosti. Takže velmi pěkně děkujeme. Maňo dostává posledné slovo organizačné. Děkuji pěkně. No, ak mám povedať aspoň jedno veto, svoj dojem, tiež to naozaj výrazne prekonalo moje očakávania, hoci moje očakávania od vás boli veľké, ale... Že sa pomerne malej ploche povedalo nesmierne veľa zaujímavého, tak to je naozaj, naozaj to vydá za jeden dvojdenný seminár, myslím. A teraz tie organizačné veci. Jednak je tu ešte pár týchto produktov, ale nie je to nič povinné. Je to Erika Baláža, kudne mu ich vrátime, keď sa nerozchytajú, s tým ráta. Potom je tu pár produktov, tu dám do archívu stužky, takéto pare jedna dobre tých našich stužkarských, a nielen stužkarských produktov, už nejak spomínaných. Tu sú ešte tie spocka o tej bielokarpatskej odbočke, tu sú ešte pár týchto posledných knížek, to len tak letom svetom, aby to tu nezostalo ležať prípadne. Ale zase nie je to povinné. No a zase česká stužka doniesla nejaké svoje produkty, ktoré sú tu tiež na rozdávanie. No, druhá vec, že tak veľa kvalitného tu odznelo, bolo to síce nahrávané, čo je podstatné, ale že či by sme neurobili predsa nejaký produkt tlačený z toho, či by ste boli ochotní dodať, keďže väčšinou ste to mali, alebo sme to mali pripravené aj nejako takto literárne, alebo jak to nazvem, čiže publikovateľne. A uvažoval som, povedzte hneď, že nie, keď to nie je možné, že je spravodaj Stuž, či by nebol schopný, tento raz zase na remáž, minule sme my vydali ten zborníček z tej minulé konferencie, že či by nebolo možné takú prílohu urobiť takých zhutnených týchto príspevkov, ktoré tu odzneli. A s tým, že keď niekomu sa nebude chcieť nedodať, tak nedodá. A nechcem demoralizovať, ale aby sme povedzme 2 roky nečakali na niekoho, takže sa povieme nejaký deadline, povedzme, že to stačí neskôr sa dohodnúť. Len či v zásade by bol jednak súhlas s tým, že aj takto publikovať touto formu. A druhá vec, či by sme sa mohli priživiť tento raz na českej stužke. Ale to berte ako námet. Takže k tomu sa vyjadríme aj možno na internete behom, ja neviem, kudne aj mesiaca, že či chcete ako do... No povedzte, vy tak, kompetentní tu na, že či by to bolo predstaviteľné, to spravodajú. Ako by bohužiaľ. Predstaviteľný to určite je polovina listopadu deadline. Veľmi, veľmi jednoduše. Dobre. A plus teda, kdo tady prezentoval, jestli sú ochotní dát svoje prezentace, tak budou během příštího týdne na webu Stuže. Aha, jo, s tím záznamem. Já z moje strany. Ráda, vůbec co jsem ti souhlasíte? Si to stavím na flešku, jo. A to tam dám. Takže to ještě raz dáme do nějakého mailu, jak už jsme ospali, že jako jsme zabudli. Tak dobré, takže tyto výborné ponuky jsou velmi lákavé. Super. A vec. Tretia vec je, že a zase to nemusíme rozhodnúť, že vy ste na rade teraz na budúci rok s memoriálom, že ak ideme po tej línii tých národných parkov, tak a rátame ako taký nultý ročník tej Krkonoše, čo sme boli, tak ostáva vlastne Česko-Saský, Švýcarsko. Tak ako to vidíte? Podí už bude, no. No, podí Ja môžem ponúknuť akože výborné miesto, ktoré nám vyjde vo všetkom ústretí, a to je u bývalého riaditeľa Národného parku Zdeňka Pacolta, on má chalupu. No, tamto, tento počet byl, zazný, on byl i na nejaký naší akci práve v Národním parku. No, jasne, ale proste tam je akože... On má, jo, takovou možnosť. V Brtníkách je tam vynikajúca hospoda. Kde to je? Brtníky. A je tam vynikajúca hospoda a je tam blízko aj na veľmi pekné, akože výchadzky, akože... A to už je na vás, no. Návrh dávam, viem to... To je poslední národný park, kde jsme... Já přemýšlím, že na těch českých bylo o něco víc lidí teda.
Tam bylo tak, v tom podí bylo tak 25, no, podle mě. Oni tam mají bývalou níťovnu a tam může spát dalších 40 lidí. Jo, no, tak bezvadu, no, tak to je. My jsme tam dělali kurzy pro učitele. Já povím pravdu, že když už by se tam vybral, že tam mají celé věce dní strávy. No, kde to je? Kde by se dala takto nějakou zaplatit? Prostě je krásná lípa, říkají něco. Doubice, krásná lípa. Od krásný lípy je to 12 km. Tak to je jako... No přímo je to na přímo jako parku vlastně. Ale já jsem se na něj chtěl obrátit, protože vím, že byl jako na to. Tak on je teďka šéfem, faktorem ochrany přírody a srovnáčně na něj a prostě a my jsme spolu ve Venezuele. Jo, tak jsem na velikou věci. Takže to jsem přišel. Může se to i vytisknout. Ještě přece mám jako k té spolupráci, mám jednu věc, snažím se, teda je to zase jenom na mě, ale vydávat ty aktuality spíš. No, jsou geniálné, jsou geniálné, protože to vždycky stojí někde za chvíli a to, ale... Ze Slovenska. Dávejte ze Slovenska. Dávejte něco ze Slovenska, na druhou stranu není... Si tam zalogujete normálně, si přihlásíte, vy jako... Jo? A budete to dostávat. Budete to dostávat, no. Jako, ono pro mě je to, prakticky to musím dělat sám, a je to ještě pro mě, jako tady člověk vidí teprve, tam vidí, kolik to lidí opravdu otevře. Jo? A když to pošle 300 lidí, otevře to 100 lidí. Jo? Takže je to takový trošku pesimismus, jo? Jako toho, co dělá člověk, ale aspoň, nebo 120 teďka bylo, no. No díky za ponuku. Měl jsem něco podobné, když to není podobné. Ale to jsme vám podobrali jako v e-mailu, jo? Tak. Však jako... No, v podstatě... Limitované kapacity. V podstatě chci jako jeden odstavec plus odkaz, kam můžu odkázat, jo? A v tom momentě, když to dáš, tak to tam je. Můžete mi pranikovat s tými ochranármi. No. No my gro věci dáváme, které jsou tu našu stranu. No, tak to... Ochranária stačilo by tam nějaký výměn. Přesně tak, přesně tak. Cvěty a je to tam i po slovensku. No to je věc té komunikace, vidíš, když jsme viděli, že to je také jednoduché. No, jako teďka přes prázdninách to vyšlo, nevyšlo, ale snažil jsem se jednou za 14 dní, ale nevím, jak se to prostě zvládá. Kdyby vyšlo jedno, no, tak vyšlo, ale to, protože tam... Slovenské zkušky se to viděli jsme. Protože se snažíme právě, aby to nešlo furt těm členům mailem všecko. Ale víte, že tam pardon striktně jen jakože o aktivitách z tušky, že? Ale není to, ne, naopak jsou tam prostě. Naopak, já tam dávám odkazy na... Já tam dávám příjmy a když dostanu něco zajímavého od někoho jiného, dávám to tam. Oni to neznají. Ale já jsme nepřikládali, tak to nevěděli, jak se tam... Máke navěstí a k tomu... Obraz, ano, přesně tak, přesně tak. A to když mě pošleš, tak... No. No, já na to ještě mám zároveň třeba. Tak můžeš ještě dopovědět. Tak já jsem říkal soukromě, členové redakční rady. Ne, jenom jsem myslel, jestli ty příspěvky, které tady zazněly, by nemohly být vedle toho tištěného nějakého brožurky, tak je Fendigovice, no. Může by tam být ty části inspirace, ale myslím si, že by to bylo důstojné. Tak možná, čo by sme tu mohli dohodnúť, že kto je teda, má záujem poslať ten svoj príspevok aj na takú formu publikovania, povedzme do Envigovičky, že... No ale tam to chce už potom ako články, že ne, to mít, ako sme měli tady prezentaci, kde sú jenom... No to sa chcem opýtať na... Tak prezentace budú na webu, stože som pochopil. No jednak budú na webu, áno. Ja mám otázku. Tak prípadne prejmi si to a návrhni, čo by sa s tým dalo urobiť. Či môžeme dostať ten záznam, lebo potom sa to lepšie píše. Já ho tam dám na ten web. Jo, jo, jo. Až na to, že asi je nesestříjený, jak je to? Ty jsi to zjistil. To co? Stříjáš to nebo ne? Ne. No. Jo, a když to tam, když to vemu takhle a nahrnu celý na YouTube, tak s tím nemám práci. Jo? To jo, ale nikdo si to nepustí, to je strašně dlouhý, že? No, kdybych to měl sestříhat, tak je to prostě docela... Že bylo má práce, já v tom je problém. No, ale to je jedno, aby to bylo nejsem dostupný, že jsem napsal článek, který asi už nespomenu, co všechno jsem tam na prezentaci jako zmínil. Jo, to je od toho.
Co zaplatili, že tam zaplatili? Já ti na tu flešku. A ještě jako... Možná by pomohlo, keby se tam uvědli, aspoň třeba si řekli, to je klíče. Možná, že jo, jako to, že by se dohledali. Na dohledávání. No, jenom teda, já fakt nevím, jak to děláš, takže moje zkušenost je jako, že když už to procházím, tak to střihnout, potom už není problém. Když to nechci upravovat dál, je to docela, je to problém, protože už v momentě, kdy to dám do toho upravovacího programu, tak je to 2 hodiny, než to přepočítá, než to přepočítá a pak to rozstříhám a každý to trvá zase vlastně hodinu, než se to jako jo. To si neřekl ani mě teda, proto to ani jako nezvěděl. Jo, ty to sleduješ. Aktivní čas, který to sleduješ. Je to 12 hodin. Se vidíme při ranějcích večer. A prosím tě, ještě nějakou aspoň úplně banální informaci na zajtra. Zaplavený e-mail. Ty ranějky jsou asi tak jisté, jako dnes nějaká zmena. Já jsem scházal skôr, dal se 8 minut. Skôr záleží na tebe, tak či si to povedme, to si mohl zobrať a já jsem mohl zobrať do mojho auta, se ještě okrem mňa dnes te 4 auta. Jdeme na počít, ale kudně by to někoho mohli zobrať, ale kudně by to někoho mohli zobrať.